I want some. Give me some Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Tak po poslednom úspešnom analyzovanom rozbore sme si pre vás na dnes pripravili ďalší zaujímavý zápas. A pôjde o tenisový zápas medzi Ozgen proti Remodina. Link na tento zápas nájdete už tradične v popise nižšie pod videom. V tomto zápase zajdeme až do talianskeho mestečka Cordenons. V tomto zápase by sme videli kurzy minimálne opačne a poďme si povedať prečo. Remodina, ročník narodenia 1.6.1989, je to domáca hráčka a tak o motiváciu tu má rozhodne postarané. Tento turnaj sa odohráva len predovšetkým na koberci a jedná sa o vysoko špecifický povrch. A mnoho hráčov či hráčiek má problémy hrávať na tomto povrchu, ak na ňom nehráva pravidelne. No to nie je prípad domácej Remodiny, ktorá má bilanciu na koberci 27 výhier a 10 prehier a tento rok výborných 12 výhier a len 3 prehry. Forma Remodiny naviac tento rok vôbec nie je zlá, keď má bilanciu 50 výhier a len 28 prehier. Na turnaji ide veľmi slušne a jej herný prejav sa nám veľmi páči. Dnes ju čaká o 3 roky staršia turecká tenistka Ozgen. Je pravdou, že ani ona nehrá tento rok najhoršie, jej bilancia je 31 výhier a 27 prehier, no predsa len forma Remodiny je podstatne lepšia. Aj keď je Ozgen o 3 roky staršia, tak na koberci má bilanciu len 3 výhry a 6 prehier. Naviac u Ozgen sa môže prejaviť aj mierna únava. Veď ani v poslednom zápase tu sa nám nezdala. Keď bola v zápase jasná kurzová favoritka, kurzy na jej výhru boli cca 1,13 a síce vyhrala 7-5-6-2, no napríklad po druhom podaní mala úspešnosť len 37%, keď z 30 bodov uhrala len 11, vypracovala si 7 breakpointov a všetky využila, pričom sama ponúkla až 12 breakpointov, no superka využila len 4. No na to, aká bola kurzová favoritka, sa nám herne naozaj nezdala. Predsa len od 24.11. do 26.11. odohrala 3 zápasy v Egypte v Šarem Šajchu, následne presun sem do Talianska. Dnes to bude pre ňu 6. zápas behom 7 dní, plus náročný viac ako 7-hodinový presun lietadlom z Egyptu do Talianska. Teda ak si to zhrnieme, Remodina je domáca hráčka. Aj keď je o 3 roky mladšia, tak odohrala o 26 zápasov na koberci viac ako je dnešná súperka. Remodina má na koberci bilanciu 27 výhier a 10 prehier, pričom Ozgen len 3 výhry a 6 prehier. Naviac možná únava u Ozgen, veď predsa len po náročnej sezóne je tu pre ňu dnes 6. zápas behom 7 dní plus náročný presun. Naviac value fair kurz by sme videli minimálne opačne. Teda naša stavka znie Remodina v dôvere 8 z 10 v kurze 1,99 v stavkovej kancelárii Nike. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať video a dať odber na náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom do Green Tips News.